Spustil som hru, demo Street Fighter 6. Čo sa dá o tomto povedať? No, tak ako, keď vidím toto Sefe, tak ma napadá tá kauza, keď sa začali ľudia vysmievať, že väčšinou asi pod $100 stálo teda tie fonty alebo tie písmena. Takže to je asi tak všetko. O čo ide? Tak máš bitkársku hru, že? 2D, teda 3,2,5D, alebo ako to je to? Prečo som vyšiel naspäť, paráda. Ja, že trebalo a video si najprv pozrieť, lebo inak si vieme spustiť zápas. Pozri. No, niečo tam je. Dobre, tak tu si viem spustiť. Ale bude, nebude video, dobre. No, je tu arkáde nefunguje, praktik, tutoriál, dajme tomu charakter, návody. Čo je, tam je, pozri, čučurit, mi tak piťa valaga, ne, kača teru. One, to funguje, špeciál, online. Špeciál sa mi celkom páči, predpokladám, že tam bude viac takých vecí. Napríklad špeciál je také, že si v ringu a sem tam príde taký bík cez to, cez ten region, tak to tam všetko zmláti obidvoch teda a musí sa tak nejako vyhnúť. A nejako také sú také pravidlá, že napríklad aspoň v deme to tak funguje, že keď spadneš, tedy to je jedno minus. Niečo ako judo alebo karate alebo ako to je. Dám si jedno na jedno. Páči sa mi toto. Je to komentátor. A dokonca sa tu dá vybrať podľa všetkého. Koho bude komentovať, kto bude komentovať podľa všetkého, neviem. Nepoznám týchto komentátorov a nepoznám týchto ľudí, ale páči sa mi, nahodí to taký trošku taký šmrnc, že ti komentujú zápasy. Je to niečo ako keď si hral tenis, tak tam tiež bol komentátor, ale vyhrade to bolo v tom od IEčka tenise. A ten komentátor, takisto ako v 2K golfe, komentátor, strašne nahodí na atmosfére. A to by som nepovedal, že takéto hre to dokáže nahodiť. Nahodí. Dva charaktery sú v dispozícii, dva levely sú v dispozícii a už komentátor komentuje. Je tu tento, sice vlastne je tu viac levelov, ale v inom mode. Máme tu Lukeho, Ryu, trošku táto hudba, ktorá tu je takáto, moc moderno, repovo, hipová, alebo popová, alebo aká. Ale dá sa, hudba, ktorá je v ringu, tá sa mi páči. Môžem zobrať túto postavu, Lukeho. A Hayuken bude proti mne. Hiko, moc aký opálený. Dobre sa to ovláda, dobre to vyperá. A nečakal som sa, že to bude takéto dobre. Sadil som skončne na Tekken 8, ktorá ma až tak nezaujala, i keď veľmi pekne vyperá. Len keď mám vybrať zatiaľ z týchto dvoch, Street Fighter 6 alebo Tekken 8, tak toto skôršie. No poď. A teraz počúvaj, jak tam komentuje komentátor. これは掴めず。で、一気に壁まで持ち込んだ。 Dosť sa zo mná čumák. Teraz neviem trošku rozprávať, aby ten komentátor tak trošku tak vynikol, aspoň. Player 2. 先ほどのラウンドから近距離の読み合いには勝てている印象。この勢いを止めずに行けるか。デスエゲージはかなり状況。さあ、ここからどうする。プレイヤー1、ドライブゲージがない。かなりきつい状況となった。壁スーパーアーツを使っていく。KOまで。KOまで。Player 2. Dobrý hlas má ten čau, ktorý to komentuje. おっと、まさかの開幕エセ。何が見えていた？さあ、この後にも注目。おっと、ここでエセ。勝負をかけに来た。
プレイヤー1、相手を壁に押し付ける。壁際を継続することでダメージのチャンスは上がる。ノーマルヒットでも切り返し成功。スーパーアーツを使っていくわ。仕切り直す。ここから試合は終盤戦へ。緊張感が増していく。投げは届かず。壁際投げフィニッシュ。プレイヤー1、先にプレイヤー1、そのまま行くか、待ったをかけるか。真空波動拳を打っていく。この SA がターニングポイントとなるか。うわ、ここでライジングアッパー。ブラスト、ライジングアッパー。さあ近距離のせめぎ合い。そしてダメージはほぼ互角。ここからの読み合いが鍵に。ラインを上げつつダメージを取る。打ち込んでいった。浴びせに行く。体力は残り少ない。ドライブネジが勝負を分かす。バーンとする。次はどうする。前に出てプレイヤー1、このが壁の重圧を利用した。プレイヤー1、見事な勝利。この調子で連勝街道を築けるか。Tak nesympatický tento charakter, teda mne sa nepáči. Trošku na frizuru vyperá ako Blanka. Nepáči sa mi tento charakter. A Hayuken to je klasika. Skúsime druhý level. Ten komentátor sa mi strašne páči. No tak není to FIFA samozrejme, je to niečo iné. Hudba levelová je dobrá, len táto hudba, ktorá je tuto, je taká moc taká, nemám rád takéto pesničky. Ale čo sú levelové hudby, tak to sú veľmi dobre trafené hudby. Jojo, hažimaru. Hažime jo. Tanosmasete kure jo. Round 1. Fight. Za first round. Chumoku shite ikimashou. Hayuken. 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 どうする。ここは投げの選択肢。うまく踏み込んでいく。さあ差し合いの距離、ドット単位の見切りができるか。さあダウンから。プレイヤー1、ドライブゲージがない。かなりきつい状況となった。一気にラインが上がってガール KO。 プレイヤー1、幸先の良いスタートとなったが気を抜かずに行きたいところ。ラウンド2ファイト。まずは様子の間合い。クリノールで相手を動かしていくか。 SA が決まって、ここからさあドライブゲージを消費して強気に攻めていく。次はどの引き出しを開けるか。地上技で差し合う距離、リーチの差を生かすか、それを手玉に取るか。プレイヤー1、ドライブゲージがない。かなりきつい状況となった。体力差はある、しかしどうにでもなる状況。プレイヤー2、これはきつい展開となってしまったか。上、真空波動拳を打って KO まで。プレイヤー2乗っている。プレイヤー2、ハユケン。プレイヤー2、ラウンド3。うまく投げていった。ターゲットコンボを叩き込む。さあ近距離のこのドライブラッシュで前に出る。一気に間合いを詰めてきた。 SA ヒット、試合が動く。スタンドブラスト、 SA 発動。そしてここはバックステ選択で濁す。逆転への長い道のり、走り切ることはできる。倒しきる。盤石の立ち回りで危なげなし。お見事。No, takže táto hra, by som povedal, že za poslednú dobu asi najlepšia fajtovačka, teda čo sa mi takto páči. Pozri, takto Mortal Kombat bol tiež dobrý, ale tam bol také ale, hlavne tie mikrotransakcie. Aj tu je niečo také, že tu sa dá vytvoriť pri... Oni to tak chcú kombinovať, že tuto bude ten War Tour a tu vlastne si vytvoríš vlastný charakter, ktoré bude Creator Mode, schopnosti, skill pointy, svet, známe lokácie, voľný pohyb, komunita, týmy, výzvy,
proste to, čo tam vlastne ukazuje to video. Nápad to je dobrý, hlavne pre takých ľudí, ktorí sú zažratí do tejto hry, lebo teraz urobili taký otvorený svet v tejto hre, čo nebol taký štandard. Chválim to, osobne mňa to nezaujíma, ale dobré. Hudbovo tu je fakt trafené všetko. Vizuál sa mi páči, takže grafika je pekná, efekty sú pekné, charaktery sú pekné. Nie som si istý, ale toto je, mne sa zdá, na re-engine. Dobrá otázka. Nepýtaj sa ma. Neviem, či toto náhodou není re-engine. Toto není Unreal Engine. Je? Je to Capcom, to je pekne. Neviem, na čom to beží. A mne sa zdá, že keď som to prvý raz celkom spúšťal, tak tam bol re-engine. Hľadám, že grafik... Hľadám, či tu nenájdem credits. Language sú... No, čeština tu není. Je tu maximálne toto. Ako funguje ináč toto? Musím resetovať hru? To sa mi pozrel. No. Zaujímavé, vieš, toto darmo mám po japonsky. No áno, komentátor je po japonsky. A toto je japonská verzia hry. Demo japonské. A má to teda viac multilanguageov. Ale vieš, čo ma zaujíma? Options. Že tu vlastne keď zmením language, nič sa nezmení. Subtitles. Zapnuté sa nefungujú. No, tyjo, neviem, či to podporuje 120. To je dobré. Takže vlastne, keď tu dám japonštinu, hovorím, je tu komentátor aj tak po anglicky, tuti, že to je schválne robené, tak nevadí. Teda myslím ako, že kto to vyhral, ten štart, ten fight a podobné veci. Takže... To je všetko, no. Nedá sa tu moc teda hovoriť o tom, ešte ukážem. Ukážem ešte to demo s tým bíkom. Predpokladám, že tam bude viac challenge-ov. Áno. Takže tu máme, o čo to pôjde. Tu máme bíka, nejaká ovle. Vrtáky, malých, nejaké bomby, nejaké drony. Potom toto nemám nič, čo to je. Toto je iný level, iné pravidlá a toto sa mi tak páči, že to je také trošku také premenlivé. Hovorím, vo všetkom nemám, zatiaľ jedinú výhradu nemám na toto. Ani to mi nevadí, že sa dali také multi-teflónovo hnedo-radiátorové postavy, ktoré sú také, že nevadí mi, toto je Street Fighter, tu mi to nevadí. Bárs ako to môže tlačiť ako propagandu, nevadí mi to. Lebo celkový dojem z hry mám taký, že kurva, dobre to vybrá. A teraz keď sa pozerám do diálky, tam ako je ten trh, tak to vypadá Uncharted 2, Nepál. Tu sú také pravidlá, že keď padne drone, tak ti to ubere. A potom sem tam príde taký bík. A už ide. Vidíš? Už je Bicu! Bicu ty! A mňa to zaujme, chápeš? Bicu ty! KO! Fasajná, že toto niečo bolo aj UFCčku, kde vlastne platili len K na zemi, teda padačky. Tu mám tú schopnosť, čo sú trošku elektrické. Tu mám schopnosť basabek, lebo čo to je? A ty dačo, to je Nepál, ne? To je Nepál, basi. Tu unčo, ten zadu. Už je bíku, ty. Dá sa mi sa zdať, že odkladný bíka, nejako keď ho kopneš. Chcel som udrieť.
はいよーけん。Toto napríklad, toto sa mi tiež páči, že išlo kombo a tak neudrel ma ten bík, no. Boli sme trošku ako keby mimo záberu. A zabil jeho bík. Bík radšej povedal, že storno, nejde dopredu. Dobre to vypadá, dobre to vypadá, dobre sa to hrá, dobre sa to počúva. Takže hudba, grafika, ovládanie, postavy, prostredie, špeciálne efekty. Ale neviem, ako všetko, no. Takže za mňa áno, ešte dokonca s veľkým season passom na postavy, so všetkým. Za mňa áno, mne sa to veľmi zapáčilo. Dlho sa mi nepáčilo, ako aj 5 bola dobrá, aj 4, všetky sú super, teda Street Fightery. A toto musím povedať, že to sa ako veľmi dobre spracovali, dali dokopy, ako vyhrali sa s tým, no. Hovorím, tie farebné ikony, absolútne, ja som sa toho ináč bál, že tieto, toto kreslené a tieto farebné kriklavé veci mi budú vadiť. Nie. Tam keď to je, keď vidieš v tom prostredí, tak kurva dobre to vypadá. Gera, špinavé tepláky. Dobre to vypadá, vo všetkom to dobre vypadá. Zatiaľ ešte som nenašiel chybu, ktorá mi vadí. Nič mi nevadí zatiaľ na tejto hre. Takto ako je prezentovaná. Hovorím, ten World Tour, to si tiež pochvaľujem, není to pre mňa robené. Určite by som sa tam pozrel, ale nezaujímavá to. Ale chválim to, lebo takto urobili tak otvorený svet tejto hry, že nebude to stále o tom isto, aj keď to bude o tom isto, ale brutálne to bude otvorené. Nebude to len o lobine, ale bude to aspoň o tom trošku takom svete. Už vidím tú trofej v tejto hre, že Čave sa poraz tak, že bíko len zajebe. Pozri na to. Bosky. Hadouking! Hadouken! Takže pán chce hadoukenovať. Jo. Shoryuken! To je Hayuken, žiadny Shoryuken. Hejo! Bosky, ale pozri tie svaly. To je vymakané. Na tvár je dobrý, ináč dobre zostaralo, dobre vyberá. Taký sympaťák. Perfektná hudba tu je. Dám ešte ten jeden level. Ryu versus Ryu. Yeah. Ja to takouto hudbu skôr by som čakal 2K NBA, že tam som zvyknutý na takého Need for Speedy. Ináč takto zblízka to je škaredá grafika ináč. Takto zblízka. Minimálne koža, ale tu napríklad úplne inak vypadajú. Jeden vypadá ako keby má salmonelu a druhý má vypadá ako keby už mu obličky ako umreli. Dializu. Jaká dobrá hudba tu je, čo? Keď si soundtrackovo to dali. No, z tohto určite by som soundtrack bral, teda. Jukebox. Dá sa nastaviť na každom levelu vlastnú pesničku pri výberi ako levelu, to je super. Vybere si svoj obľúbený level, svoju obľúbenú pesničku. A fakt ako trafili aj s tým komentátorom. Není to vôbec vlezlé. Je to také, že chcem to počúvať. Mne sa ináč aj Mortal Kombat páčil ako fajtovačka. Tam ten online Steam, teda online, ten Word, mikrotransakcie to posrali úplne. Dobrá bola hra, len kvalitovo toto je o mnoho niekde inde. A dokonca ja som prekvapený, že som až neskôr zistil, že Mortal Kombat 11 je na Unreal 3, to nie je 4. Možno na 5, keby spravili, čo by mali spraviť 12, uvidíme, no. Ja som ešte aj na Tekken zvedavý, ale tam som až tak, postavy sa mi veľmi páči, grafika je fajnová, a nepáči sa mi tie efekty pri udieraní, to tš. Tu áno. Za mňa toto veľmi áno. Jedna z malá her, kde by som ani cenu nepozrel. Hadouken!
Cupido. A ovládanie tu je také dobre dynamické. Vieš si to s asistenciou užiť, alebo budeš to mať klasické tvoje cuplikované. To bolo pekné. Uyuken! Suryuken! To je Horyuken. Ale ináč, nie. Fasa, to si ale urobil, ty tele. Ale videl si, že som mal také ohňové gule, ne? Jo! Jo? No? Player 1, player 2. Round 3. Vidíš, že to je tak po anglicky, ale nevadí, je to aj po japonsky. Je otázka, že je tu komentátor a inom jazyku. Čo taký je Spaniol? Italiano, Francie? To neviem, ale po japonsky sa mi to veľmi páči. Bailando. Masky! Severka? Tam ísť na sever. Finish! Dobre to vypadá, pozri na tie svaly, ten pot! No poď. Urobím také šamanské veci. Dúfam, že DLC postavy pridajú aj levely. Za toto... Není problém dávať, prakne. Už taký arcad stick k tomuto. Ináč není ani podstatný arcad stick. Ale myslím sa, že to by sa hodilo. Očakávam to, síce to trošku neskôršie ešte vyjde, že? Že to má nejaký taký čas. Ale za mňa áno, za mňa áno. Za mňa áno. Ten Sopady to prežil. Dobre to vypadá celkovo. Tekken 8, film Mortal Kombat 12, Street Fighter 6. Zatiaľ to ťaha Street Fighter 6. I keď hovorím, Tekken je tiež fajnové. Tí charaktery vizuálne vypadajú perfektne. Len tam tie komba, keď urobíš toto špeciálne, no tak to sa mi nejako... Samá taká bublina. Viem ešte, čo očakávam. Mohli by už oznámiť Soul Calibur 7. Príliš skoro. Ajaj. KO, player 2, 1. Player 2, 1. Toto demo je limitované, myslím sa, že na 3 replaye a potom ti to napíše, že ďakujem, že si to zahrali, musíš ísť do menu. Nemuseli za to limitovať demo, ale akčné je to také dobré. No Mortal Kombat ma vôbec nebavil takto mláčiť ako... Mortal Kombat bol len na to dobrý, teoreticky, na fatality. Keby tam neboli tie fatality, že? A také tie X-Rain kamery, to Rengen, no tak to sa strč do ryti. To je kalapsar, jak sa hovorí. Takže to je úplne niekde inde. Takže samo o sebe ten Mortal Kombat je zaujímavý. Ten len fatality má do plusu. Samozrejme Tekken 3, legenda veľká, ale tak sa zdá, že už to je nárada. Mi sa ináš Tekken 4, 5, 6, 7 nepáčili. I keď vlastne že vraj 8 ako 7. S nejakým vylepšením. No ale posun medzi 5 a 6, Street Fighter, no tak to je kurva veľký rozdiel. Ja som 5 hrával, mi sa to páčilo, ale to bolo troška také pomalšie. Ale toto je také svižné. Hovorím, tak som sa bál týchto farieb hore, týchto kretenských farieb. Tuti, že sa to určite možno bude dať nastaviť. Ale nevadí to, nevadí. Nie, ani hore sa takto nepozerám na tie farby.
Proste vieš vnívať všetky tieto charaktery. Napumpuje z elektrátora, zabije ma. Nasky! A na 4-4. On je level 4. A skončilo to na 44. Francu! Zaujímavé, že keď som sa točil, že ma to nedalo dole. Takže tu je to 2,5D bojovka. Preto ťa ani bík nedá dole. Tam má naspäť bubliny. Teraz napríklad, keď nemám silu, tak toto je to, že som taký ako omámený, taký vyrazený. Alebo hore sa mi musí naplniť ako keby ten špeciál sily asi. To bolo pekné. Čiči! Jak to začalo fúkať na mňa, vidíš? No, tam je nejaká želva. Vyšla želva. A ešte taký, teraz keď hovorím o želve, Injustice. Aj to sa mi nepáči vôbec. Mám som rád ešte Terror Life 1, 2, 3. A potom už nie. A dneska už nie. Už je to také úplne iná hra to je, no. Tak to bolo preto dobre, lebo od dvojky sa tam dalo vyhadzovať cez prostredie postavy. To sa mi preto páčilo. Tekken také nemal, Tekken má už len... Teraz to má Tekken. Možno to už mala šeska, neviem. Sedmička. Počka. Player 2. Som myslel, že to dá sa pumpovať nejaké 2-3 sekundy, no nedalo sa. Tak toto je limitované. Dobre, tu iný. Je. Chcem to? Tak sem s tým.